8 mesiacov, ale sme späť. Čaute! Pri novom videu a som tu s kým iným ako s Viktorom Macherom. Čau, Viktor Macher. Čaute ľudia! Čo dneska hráme? Dneska hráme Escape Grinch. Som veľmi zvedavý, čo to bude za hru. Je to pred dvoch, som zvedavý a uvidíme. Ideme na to, poď, ideme hrať. Ideme na to. Takže No, čo tu máme? kam ideme? Tu je nejaká diera. Ideme dole. Wow. Ja ti podržím modrú. Prejdi. Áno. Á, prank. Poď. Get you baited! To je super, ale ty si taký srandovný. Podrž mi to. Pranky. Á. Teraz chod ty, podržím to. Idem ja. Určite ste sa pýtali ľudia, že kde sme boli tých 8 mesiacov. No, mali sme problémiky, ale dostali sme sa naspäť a natáčame už nové videá, už sme v plnom prúde išli do toho, takže už nás nič nezastaví. To je Viktor Macher, lenivý chlapec, samozrejme. Áno, jasné, super chalan, ja som lenivý chlapec. Počkaj. Opa. Ops. Get you baited! Ja. Stalo. Ježiš, chod ty. Dobre, no, tak ale nie, že ma zhodí. Neboj, nezhodím. No poď. Si sa zlákal super chalan, že? Som sa zlákol, wow, to bolo akože strašné. Dali sme to. Dobre, poďme, ne? Ľudia, napíšte do komentu, čo dostanete pod stromček na Vianoce. A on tu spí. Grinch! Má na nás. Utekaj. Grinch! Pomoc! Nie, Grinch! Už bol Grinch. U mňa nie, lebo ja som dobrý. Pomôcť rýchlo. Grinch! Nie. Zvládli sme to! No. On sa unavil, pozri na ňo. Grinch. Dobre, poď. Ideme modrá. Dáme, poď. Podrž mi oranžovú. Ja, dobre, poď, no. Teraz ty mi musíš podržať, poď. A čo by ste chceli pod stromčekom ľudia? Najte vedieť do komentu. Veľmi nás to zaujíma. Viete, čo by som chcel ja? Viete čo? Čo by si chcel super chalan? Som veľké lietadlo na ovládanie. Wow. Ja som chcel nový peračník do školy a No. RC auto, ktoré má 6-7 z boku napísané. 6-7. No, ideme ďalej. Ide super chala, budem ti to držať. Dobre, tak idem ja. Počkaj, no poď, drž mi to. Držím ti to, neboj. Nemôžeš veriť super chalan, lebo my sme super chlapci a držíme spolu, Ježišmaria. Padol sám. No počkaj, drž mi to. Ty si frajer. Nemôžeš veriť super chalan, lebo my sme super chlapci a držíme. Tam. Počkaj, doskočím to? Dobre super chalan, z teba asi tari nebude. Fúha, to asi ne, no. Asi neviem robiť parkour a tak. Nevadí, teraz to dám, poďme, počkaj. Ľudia, aby ste pochopili, toto je náš vianočný špeciál. Napíšte do komentu, či by ste chceli vidieť aj novoročný špeciál. Keď tu bude 50 lajkov, tak na nový rok budeme streamovať Roblox 24/7. Áno, trošku zelenú. Dobre, 50 lajkov, keď bude na tomto videu. Oranžovú, 50 lajkov, fúha, dobre, veľa by si chcel. 50 lajkov, budeme streamovať Roblox na nový rok. OK, ľudia, už ste mali niekedy maliny? Gierko? Napíšte nám, či chcete vidieť Squid Game, pretože sme to dlho nehrali. Áno, mohli by sme dať Squid Game super chalan. Mohli by sme dať Squid Game, tiež si dobrý názor podľa mňa. Akože fakt je to super, dal by som, lebo som to dlho nehral. A je to moja najviac obľúbená hra na Robloxe, napíšte mi. Detské. Áno. Ako, ja som nečakal, že sa to stane, ja som čakal niečo úplne iné, ale... Nevadí. Hlavne, že sú Vianoce! Wow, 24.7. 24. 12. Wow, áno, Viktor Macher, ty si tak múdry. Nevadí, no poďme. No. Sa neviem dočkať na večer, sadnem si s rodinkou a dáme si kaprika.
Caprice. Dobre, Kamery. musím dať dole drevo, poď, ideme. OK, dávame dole. Poď. Držíš mi? Hop, hop, hop. Neboj Hop. sa, ja ti to nepustím. Poď. Áno, Sprintuj. Dobre, teraz mi to musíš držať. to je ona. Zelenú? Zelená, Áno. Zelená, taký červená. fialová. Napíšte nám do komentu, či sme vám chýbali. A modrú. Či vám chýbali tieto videá. Lebo nám dosť chýbali. Ako vážne. Akože, lutoval som to každý deň. Strašné. Ako mne dosť chýbali tieto videá. Áno, chýba. Proste, No, že super chalán. ja, okej. No, viete, proste keď to je taký dopamin pre nás, proste doplníme si takto radosť, úsmev na tvári, máme na celý deň, je to ako dosť dobré. OK, musíš. Počkaj. Musíš na mňa skočiť, poď. OK. Toto sa už taktizuje. Dobre. Skoč na mňa. To je ono, zvládli sme to. Počkaj. Skoč ty na mňa. Ježiš, mykol som sa. Yeah, yeah. Dúfam, že to dohráme, super chalan. Ježiš, tam máme držať modru, že? Áno, ty si sprostý, nie. Hop, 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 hop. Držím ti zelenú. Drž. Ideme, poďme, ideme to. Yes. Čo by? Super chlapci, zastaviteľný. Poďme, rýchlo. A teraz most. Exit. Jump to escape. Oh, Grinch! Dropuje. Ó, Grinch zomrel, Vianoce sú zachránené. Áno. Poďme rýchlo preč odtiaľ, to super chalan. Rozoberám tieto dvere. Šprinty preč. Zvládli sme to! Uhú. Jaký sme super. Zvládli sme to. Takže ľudia, keď ešte chcete vidieť takéto naše videá, hovorím, dajte 50 lajkov na toto video a natočíme livestream na nový rok. Pretože my sa vraciame vždy.